Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená na chate. Tu sme zakomponovali obklad 30x60, odtieň béžový a antracitový, na zemi šiel drevodekor. Sprchový kút, ktorý je komfortný, ten je 80x120, voľný vstup, závesné WC, skrinka s umývadlom je 70 a zrkadlo je LED podsvietenie okrúhle. Naši zákazníci si dali spraviť ešte saunu na mieru. Tá je naozaj krásna. Ja verím, že aj tá bude pre vás inšpiratívna. No a my sa na vás tešíme na budúce a dovidenia.